Mosty. Obyčajné slovíčko pre celkom obyčajnú vec. Spájajú dva brehy jednej a tej istej rieky. Čo by sa stalo, keby neboli? Bol on a bola ona. Delila ich rieka. Mosty neboli. Deň čo deň prichádzali k brehu zúfalejší a zúfalejší. Až raz prišla k brehu a zbadala, že sa na rieke niečo deje. On staval prvý most, aby mohol byť s ňou. Či je to pravda, neviem, ale táto legenda nesie jedno nádherné posolstvo mostov celého sveta. Mosty. Obyčajné slovíčko pre celkom obyčajnú vec. Nespájajú len dva brehy jednej a tej istej rieky. Čo by sme robili bez nich? Svet by bol plný osamelých ľudí. Ľudí, ktorým by nikdy nebolo dopriate prejsť cez rieku. Spoznať lásku. Či len celkom obyčajné priateľstvo. Podaj mi ruku. Cez rieku ťa prevediem. Do môjho sveta zavediem. Kamarát, čo môže byť krajšie? Ako povedať tie slova niekomu, koho s hrdosťou nazývaš priateľom? Mosty. Obyčajné slovíčko pre celkom obyčajnú vec. Nespájajú len dva brehy tej jednej a tej istej rieky. Spájajú nás, naše rodinky. Čím by sme len boli bez nich? Boli sme len obyčajné malé rodiny s radosťami i starosťami všedného dňa. Objavili sme však to čarovné slovíčko mosty. A stalo sa čosi neobyčajné. Jedného dňa sme si podali ruky, cez rieky sa previedli a do nášho sveta sme sa navzájom zaviedli. Nie len priateľmi, ale hlavne veľkou rodinou sa mosty stali. Anielik môj, kde lietáš, že pri mne blízko nestojíš, keď nie si so mnou. Všetko ti